Chceš žiť zdravo, cítiť sa lepšie vo svojom tele, mať viac energie, ale absolútne netušíš, ako začať? Máš pocit, že tvoj život je chaotický, že toho máš extrémne veľa. Keď otvoríš sociálne siete, tak sa na teba vychrlí množstvo videí a inšpirácií s cvičením a s receptami, ale ty vôbec nevieš, ktorý smer je pre teba ten správny, a sledovanie tých dokonalých životov na Instagrame ťa akurát ešte viac frustruje a ešte viac zabetonováva v tých návykoch, v ktorých si. Mám pre teba dobrú správu. Vôbec nepotrebuješ robiť žiadne radikálne kroky, ani nemusíš úplne na komplet zmeniť celý svoj život na to, aby si prežívala well-being. Tou cestou, ktorá ti prinesie lepšie zdravie, viac energie, silnejšie a vitálnejšie telo, je niečo, čo všetci najviac podceňujeme, a to sú malé, jednoduché kroky. Toto je 5 návodov, ktoré chcem s tebou zdieľať a pomohli mne získať naspäť svoj život do svojich vlastných rúk, cítiť sa lepšie a vitálnejšie. A práve týchto 5 návodov je vhodných pre každú ženu, bez ohľadu na to, aký hektický je život, koľko máš detí a koľko veľa toho máš práve teraz v práci. Volám sa Daniela, venujem sa well-being coachingu, vediem zdravé komunity, som pohybovou lektorkou a budem veľmi rada, ak ťa budem inšpirovať k tomu, aby si žila zdravší, šťastnejší a spokojnejší život a aby si začala žiť nový životný štýl well-being. Prvým krokom k tvojmu well-beingu je krok, ktorý zvládne asi každá jedna z nás, a tým krokom je 10 000 krokov denne. Takže to nie je jeden krok, je to 10 000 krokov, ktoré potrebuješ urobiť preto, aby malo tvoje telo viac energie, aby spalovalo tuky, pretože 30-40 minút rýchlej chôdze dokáže výrazne ovplyvniť to, aké máš množstvo tukovej hmoty. Tento návyk je veľmi podceňovaný a je pre naše zdravie veľmi dôležitý. Práve chôdza dokáže regulovať tvoj krvný cukor, má priamy vplyv na to, v akom stave je tvoj nervový systém, má vplyv na tvoj hormonálny systém, spája ťa s prírodou, nastaví ti cirkadiánny rytmus. Chôdza je proste láska, takže poďme spolu krokovať. Krok alebo tip číslo 2 pre tvoj well-being je cvičenie. Ale skôr, než so mnou začneš nesúhlasiť, tak chvíľku počúvaj. Neznamená to, že musíš hneď zaplatiť súkromného trénera a 3-krát do týždňa utekať do fitka. Dokonca si myslím, že pre mnoho žien, ktoré začínajú s well-beingom a chcú žiť zdravšie a spokojnejšie, vôbec nie je gym tou správnou cestou. Ja som veľkou fanúšičkou želiez a mám súkromného trénera a sama chodím pravidelne do fitka. Ale chápem, že ísť z 0 na 100 a ísť z ničoho, zo žiadneho cvičenia hneď do gymu by bolo, ako keď si párkrát zabehala 10 kilometrov a potom ťa niekto pošle behať maratón. Nemuselo by to mať vôbec dobrý efekt a mohlo by to dokonca pokaziť ten tvoj vzťah k cvičeniu a k pohybu ako takému. Začni členkovými činkami, začni pilatesom, začni tým, že budeš používať odporové gumy. Vytvor si 10 minút tréningu denne. Vôbec nemusíš tráviť vo fitku a cvičením hodiny. 10 minút denne dokáže urobiť veľký rozdiel a mnoho inšpirácií pre pilates, pre power jogu nájdeš aj na mojom Hero Wellbeing Fem, kde ťa takto srdečne pozývam a kde si spolu môžeme zacvičiť kľudne krátke tréningy. Ja tam mám najviac workoutov, ktoré majú 30 minút. Čiže netreba sa bať toho, že nemáš toľko času na to, aby si cvičila a že ty nechceš dvíhať veľké váhy a nechceš mať obrovské svaly ako Arnold. Môžem ti povedať, že toto v našej realite naozaj nehrozí. Ja by som chcela mať oveľa väčšie svaly, než mám, a pre nás ženy to vôbec nie je taká jednoduchá cesta. A nie je to ani taká jednoduchá cesta pre teba. Neboj sa veľkých svalov. Svaly sú orgán dlhovekosti. Svaly majú protizápalový efekt pre naše telo a pusti sa do jednoduchého 10-minútového workoutu párkrát do týždňa a uvidíš obrovský rozdiel. Wellbeing krok číslo 3. Navíš vo svojej strave proteíny.
A nie je to blá, blá, blá. Rozumiem tomu, že vždy, keď otvoríš Instagram, tak to tam z každej strany na teba vyskakuje to aj na mňa, ale aj z toho dôvodu, že to je dôležité. My ženy máme nastavené stravovanie prevažne na hypersacharidovú stravu. To ale spôsobuje kolísanie cukru v krvi, spôsobuje to výkyvy nálad. Práve z toho dôvodu, ako máme nastavené stravovanie, priberáme do viscelárneho tuku a do oblasti brucha a naše telo trpí na zápaly a proteíny dokážu byť veľkým game changerom. Tým, že zaradíš do stravy proteíny, tak automaticky zreguluješ svoje hormóny. Pomôžeš nervovej sústave, aby bola menej predráždená. Menej budeš trpieť na pocit hladu a získaš zo svojho tela taký pocit sily, že sa o to svoje telo môžeš oprieť. A jednoduchý spôsob, ako to spôsobiť alebo zabezpečiť, je, že si vybombíš proteínovo raňajky. Toto my ženy často robíme zle, že tie naše raňajky sú vysoko sacharidové, potom už o 10:00 sme hladné a od rána sa to celé ťahá. Takže zarad do svojich raňajok veľké množstvo proteínov a kľudne tu môžu byť aj raňajky sladké. Neznamená to, že musíš celý život jesť iba praženicu z 5 vajec. Nie je to tak. Ale ten fokus na zvýšenie proteínovej hodnoty každého nášho jedla je veľkým well-being game changerom. Tip číslo 4. Zameraj sa na zníženie zápalu vo svojom tele. Preťažený nervový systém, stress life, takéto pretrénovanie alebo overthinking, že stále nad niečím rozmýšľaš a stále na teba vyskakujú nejaké notifikácie. To všetko dostáva tvoje telo do nerovnováhy, spúšťa neustálu aktiváciu sympatika a tvoje telo väčšinu dňa trávi v móde útok alebo útek a to je ideálne prostredie pre zápalové procesy v našom tele. Takisto interné vplyvy, a to napríklad strava a pitný režim, môžu výrazným spôsobom spúšťať a zhoršovať zápaly. Vylúč procesované potraviny, obmedz čo najviac biely cukor, ktorý je silným spúšťačom zápalov v našich ženských telách. A zameraj sa na to, aby tvoja strava bola čo najviac blízka tej prirodzenej forme. Aby to bola taká tá skutočná strava, ktorá obsahuje skutočné pomalé cukry alebo sacharidy, ktorá obsahuje kvalitné bielkoviny. Obmedz nekvalitné mliečne produkty. Nauč sa vyberať si. Pridaj do svojej stravy kvalitné tuky a zameraj sa na kvalitný pitný režim. Toto všetko môže ovplyvniť zníženie zápalov v tvojom tele. A práve kvôli zápalu, ktorý v tom našom tele prebieha, je potom to naše telo také nafúknuté. Cítime sa tak, že zadržiavame vodu. Máme pocit, že nespalujeme tuky. Cítime sa možno trošku predráždené alebo úzkostné. To všetko môže spôsobovať zápal. A ak vytvoríš protizápalové návyky, tak získaš späť svoju energiu a telo, v ktorom sa ti dobre žije. No a posledný krok, číslo 5 pre tvoj ženský well-being, milá žena, bude možno šokujúci. Nauč sa oddychovať. Oddych nie je luxus. Oddych si my ženy nepotrebujeme zaslúžiť. Oddych je niečo, čo je prirodzenou súčasťou nášho zdravého životného štýlu. Dokonca by som povedala, že oddych je pre naše telo, pre náš nervový systém, pre našu myseľ, nutnosť. Takže oddych si nemusíš zaslúžiť, oddych si dopraj niekoľkokrát počas dňa. A ak s tým máš problém, tak práve tento návyk vytvárať si malé pauzy, čas pre seba, byť o samote, len tak posedieť, nemať so sebou telefón, nepremýšľať stále nad niečím, užiť si možno slnečné lúče alebo užiť si dobrú kávu a príjemný rozhovor alebo aj možno chvíľku pri Netflixe, aj keď na to pozor, aby sme si tam veľmi neuleteli, tak môže byť nádhernou formou oddychu. Ja viem, že možno, ak si ten typ ženy, ktorá
je výkonovo orientovaná, tak si povieš, že ja si idem zabehať, to je môj oddych. Nemyslím tento typ oddychu. Behanie je pohybová aktivita, ja myslím to sladké nič nerobenie, tá láskavá starostlivosť o teba, ktorú jednoznačne pre svoj well-being potrebuješ. Toto bolo 5 tipov pre tvoj well-being. Ak sa ti toto video páčilo, tak daj like, odber, ale to najlepšie, čo môžeš urobiť je pošli ho nejakej priateľke, nejakej blízkej ženskej duši, o ktorej si myslíš, že by ju to mohlo inšpirovať alebo by jej to mohlo pomôcť. Maj sa krásne.